Je tu posledné motivačné video ku sérii Píš, ku sérii Príroda, inteligencia, šach. Dúfam, že po tomto videu sa rozplynú posledné nejasnosti o tom, o čom táto séria bude. Budeme sa venovať tomu, prečo sme zaradili do tejto série šach. Začneme podcastom. Privítajte nových pánov. Singularita je tu. Let's see how good is this new beast. Alpha 0 started with d4 and e6 by Stockfish 8. e4, d5, we see the French defense. Knight c3, knight f6 and e5. Alpha 0 goes for Steinitz variation. Knight d7, f4, c5, knight f3, c takes d4 and knight b5. 4 hodiny. Toľko potrebovala umelá inteligencia od Google, aby sa naučila hrať šach a úplne, ale totálne rozdrvila najlepší predchádzajúci šachový program. Matúš, ty si o tom písal. Čo sa vlastne stalo? A stalo sa to, že vývojári vymysleli celkom novú inteligenciu, do ktorej vložili len základné pravidlá hry a tá sa sama od seba len tým, že hrala sama so sebou šach, naučila všetko, čo potrebovala na to, aby porazila naše najlepšie počítače. Ak neviete, čo je to singularita, tak tá singularita, ktorá zaujíma nás, to je technologická singularita, je vo futurológii, kybernetike, modernej mytológii a vedeckej fantastickej literatúre označenie hypotetického stavu, keď sa obvykle pomocou umelej inteligencie alebo pomocou prepojenia ľudského mozgu s počítačom vytvoria entity s inteligenciou prevyšujúcou ľudskú. Tak sa rapidne urýchli technologický pokrok ďaleko za schopnosť ľudí zmysluplne sa na ňom zúčastňovať. Takže pracujeme na svojej skaze. My nebudeme pracovať s tým šachovou. My nebudeme pracovať so šachovou inteligenciou od Google, ale s týmto projektom. Lila Chess Zero. To je Alpha Zero pre naše počítače. V tomto článku nájdete informácie jednak o Alpha Go Zero, ale hlavne o tom, ako nainštalovať, ako prispieť k vývoju Lila Chess Zero. Lila, to znamená v sanskrite niečo ako božská hra. Takže Lila je božská hráčka. Tu vidíme, ako prebieha jej vývoj, ako náhle sa zaplní tento pásik, tak sa objaví nová verzia. Môžeme prispieť svojou výpočtovou silou k jej vývoju. Tu si môžeme vyskúšať hrať proti nej. Nastavíme si režim, napríklad ťažký, a hráme proti Lile. Tu sa dostaneme na GitHub pre túto stránku. V tejto sérii budeme využívať hlavne túto stránku ChessTempo, kde sa v budúcej lekcii už zaregistrujem. Prejdeme na beta stránku, budeme používať taktický tréning, aj tréning otvorenia občas, ale hlavne ten taktický tréning. No a pretože táto séria je orientovaná na začiatočníkov, tak na úvod úmyselne nevyriešim niektoré problémy. Teda budem sa je snažiť vyriešiť, ale aj keď budem vedieť riešenie, tak ho nepoužijem. Aby sme sa dostali k úplným základom, pretože táto séria má byť určená pre tých, ktorí ovládajú akurát šachové ťahy, vedia, čo je šach, mat, pat. No a tu je našou úlohou
sme bieli, to vidíme podľa tohto kružku, zahrať najlepšie ťahy. Nevieme, koľko ich je. Buď dať mat, alebo získať materiál. Väčšinou to býva materiál hodnotia aspoň 2 body. Ja si vždy na úvod skontrolujem situáciu. Pešiaci ma väčšinou nezaujímajú, ak nie sú pokročili. Tak som bielý, mám dámu jazdca, super má tiež dámu strelca. Takže ľahké figury. Takže v tomto pohľade je pozícia vyrovnaná. A čo máme za bieleho zahrať? No a teraz tu bude často obdobie ticha. Uvažoval som, či to obdobie ticha nejako vyplním hudbou, ale nechám to ticho, aby ste mohli aj sami uvažovať na riešením tej úlohy. Ak ma niečo napadne, tak to samozrejme poviem, ale ako hovorím, budú tu obdobia ticha. Tak čo by som zahral? No. Som pomerne blízko toho kráľa. Tak nejako možno, že ho zmatovať. Alebo nejakú vidličku. Tak šach mu vlastne nemôžem ani dať bez toho, že by som prišiel od dámu. Z tohto miesta berie ma strelec. Z tohto miesta ma tiež berie strelec. Stadiaľ to ma jednoducho zoberie kráľ. Tak čo zahrať? Aby som to aspoň v tomto úvodnom videu nezdržoval, tak pravdepodobne zahrám nejaký nezmyselný ťah. Aby som ukázal, že čo sa stane, keď to riešenie nenájdeme. Tak skúsim jednoducho. Zahrať aký ťah, aby aspoň mala aký taký zmysel. Nejaký tichý ťah. Tak skúsim jednoducho ísť dámov bližšie ku kráľovi. Sem útočím na tohto pešiaka. Vidíme, že je to zlý ťah. Mal som zahrať jazdec na E8. A pohroziť matom. No. Pohrozí matu, takže čierny ma musí jednoducho zobrať. A mám dámu, on má len strelca. Ja som síce tým svojím ťahom vytrolil nejakú hrozbu, ale len zisk pešiaka. Samozrejme, matová hrozba je neporovnateľná s tou mojou hrozbou. Takže nebolo to ani také ťažké, ale vidíte, nestačí poznať pravidlá, treba tréning. No a tu sú vždycky také nápisy, ktoré sa vzťahujú k danému problému. Tagy to môžeme nazvať. No a ja som zabudol hľadať nejakú matovú hrozbu. Tu mám vysvetlenie toho, čo je to matová hrozba. Keď budeme prihlásení, tak sa nám potom to okno otvorí a môžeme s tým pracovať. Pokračujeme ďalej. Ak ten šach neovládate vôbec, tak na stránke learningchess.net sa ten šach môžete naučiť. Túto stránku som
prekladal do slovenčiny, využíva zatiaľ Flash, v novej verzii to bude bez Flashu. Sa prihlásim. A tu sa mení jazyk, dám si slovenský. Môžem aj ten jazyk zmeniť aj tu. Kurz začiatočníkov. A napríklad si pozrieme, čo je to odlákanie. Podobné termíny odlákanie, prilákanie. Odlákanie je druh forsírovanej metódy. Odlákanie, iný termín odlečenie, je súperom vyprovokované a pre neho výhodné premiestnenie kameňa, zapričinujúce stratu pôsobnosti tohto kameňa na určité pole alebo líniu. Uvidíme, pozrieme si aspoň jeden príklad na odlákanie. Tak. Je to forsírovaný ťah. To znamená, čierny musí na neho jednoducho reagovať. A týmto forsírovaným ťahom odlakáme túto väžu zo slepca G. Čierny nemôže brať tú dámu s kráľom, pretože by mal šach. Takže musí to zobrať väžou, no a potom dostane v ďalšom ťahu mat. Týmto končím poslednú motivačnú lekciu ku sérii Píš príroda, inteligencia a šach.